S odstupom času musím povedať, že som z celého toho krásneho príbehu ostala dojatá. Našu obec to veľmi spojilo, scelilo a veľmi pri tejto súťaži ma moji obyvatelia prekvapili, pretože návšteve, či už národnej aj medzinárodnej, ukázali, ako sa im tu žije. A to je zadozučinenie nielen za moju prácu, ale za prácu všetkých ľudí, ktorí sa proste na budovaní našej Korne podieľali. Áno, je to veľmi dôležité. My sme ukázali jednak krásnu prírodu, turistické atrakcie, činnosť spolkov, ale najviac tú súdržnosť a tú silu komunity, ktorá proste v deň, kedy nás navštívila tá národná aj medzinárodná hodnotiaca komisia, proste vyčarili takú atmosféru, ktorá sa nedá ani opísať slovami a musím povedať, že prekvapila aj mňa sám. Určite to mojim kolegom a kolegynkám odporúčam a musím povedať, že to naozaj stojí za to. Ja som do tejto súťaže neišla s tým vyhrať, išla som zúčastniť sa a pochváliť tých ľudí. A ja im naozaj odporúčam, aby tiež pochválili tých svojich obyvateľov, svoje obecné spolky a ukázali, čo všetko ich dedina obsahuje, aká je krásna, pretože naše Slovensko je naozaj nádherné a mali by sme ho svetu určite ukazovať.